Čo to bolo? Drevo. A to? To je len kameň. Hej, jasné. Nemám na chrbte pavúka. Čo väčšine fňukáš? To je len list. Otoč sa. List. Vravím. Tak poď, nájdeme si na noc bezpečný úkryt. Bezpečný? Sme predsa v džungli. Vieš, ako ľudia hovoria, že svet je džungľa. Nemám pocit, že to myslia v dobrom. Nerada ti beriem ilúzie, ale to je naše prirodzené prostredie. Hej, mňa o prírode poučať nemusíš. Pozerám dokumenty. O potravinovom reťazci viem všetko. Vidíš, tú vonku som iba predjedlo. Nič viac než operená jarná rolka. Práve preto žijeme na stromoch a nie na zemi. Po tebe. To nie je dobrý nápad. Nie, cítil by som sa bezpečnejšie v niečom ľudskom. Hej, čo tam to hore? Fakt chceš, aby som tam dotiahla také nemehlo, ako si ty? Dotiahla? Tak sleduj. Blue! Nie tak rýchlo! Blue! Kto teraz ťahá nemehlo? Háha, veľmi vtipné. Vidíš? Kto by lietal? Vtáky. Vtáky lietajú. Lietanie ti dá slobodu. Môžeš sa spoliehať len sám na seba. To nechceš? Ja neviem. Je to osamelé. Poďme sa vyspať. Ja asi zostanem ešte chvíľu hore. Stále mám minnesotský čas. Dobrú noc. Dobrú, Perla. Dobrú noc, Linda.